Naozaj je tento človek pre mňa vhodný? Určite ho miluješ, ale napriek tomu je potrebné vedieť, že či je to naozaj človek, ktorý je vhodný pre budovanie dlhodobého vzťahu s tebou. Práve preto som v dnešnom videu priniesla 6 otázok, ktoré si môžeš položiť a ktoré ti prinesú viac jasna do tejto problematiky. Moje meno je Dana Žňabová a ja ťa vítam na tomto kanáli, ktorý je určený pre ženy, ktoré si chcú zlepšiť vzťahy, ale predovšetkým vzťah samé k sebe. Pre nikoho z nás nie je príjemné si priznať, že sme vo vzťahu s človekom, ktorý pre nás nie je ten správny. Že to nie je človek, ktorý je pre nás vhodný. A to napriek tomu, že ho milujeme. Že nás tento človek veľmi priťahuje. Že má tento človek veľa pozitívnych vlastností. A napriek tomuto všetkému, to nemusí byť človek, ktorý sa k nám hodí a s ktorým dokážeme budovať zdravý, kvalitný vzťah, po akom túžime. Práve preto je potrebné sa pozrieť na túto problematiku hĺbšie a na základe týchto šiestich otázok, ktoré sa dozvieš v tomto videu, si môžeš robiť takú malú analýzu a pokiaľ ťa to zaujíma ešte viac, tak si pozri ďalšie video, ktoré prinášam v Akadémii vzťahov a všetky informácie o Akadémii vzťahov nájdeš pod týmto videom. Takže prvá otázka, ktorú si môžeš položiť, je, dokážem byť v tomto vzťahu sama sebou? A v tomto prípade sama sebou neznamená žiadne kliše, ale je to vyjadrenie, že vo vašom vzťahu sa cítiš tak bezpečne, že sa nemusíš na nič hrať. Že nemusíš skrývať nejaké svoje slabosti, o ktorých si myslíš, že by odradili tohto tvojho partnera. Ale práve naopak. Dokážeš ukázať, aká si. Ukážeš aj tie svoje slabé stránky. Ukážeš aj tie svoje neistoty. Ukážeš aj tie tvoje strachy. A to bez strachu, že to ten partner príjme negatívne. Pretože vieš, že ten partner ťa berie presne takú, aká si. To znamená s tými tvojimi pozitívami, ale aj s tými tvojimi negatívami. A práve preto dokážeš v tomto vzťahu Otvorene, jasne komunikovať o všetkom: o svojich potrebách, o svojich neistotách, o svojich obavách, pretože vieš, že sa to nikdy nestretne s tým, že ten partner ťa bude odsudzovať, že ťa bude znevažovať, že ťa bude kritizovať. Druhá otázka znie, je môj partner prvý človek, za ktorým idem, keď sa mi darí, ale aj keď sa mi nedarí. A znamená to, že či sa dokážeš tomu svojmu partnerovi maximálne, úplne úprimne zdôveriť so všetkým. So všetkými svojimi neistotami, strachmi, so všetkými svojimi radosťami, so svojimi plánmi, so svojimi nádejami, so svojimi snami. Pretože v partnerskom vzťahu by mal byť partner ten prvý človek, na ktorého sa obrátiš aj vo chvíľach, keď ti je fajn, keď sa cítiš veľmi dobre, keď cítiš radosť, keď cítiš eufóriu, keď sa ti niečo podarí. Pretože toto chceš všetko s ním vzdielať. Chceš tú radosť preniesť aj na ňo. Ale zároveň tento tvoj partner má byť človek, za ktorým ideš aj vo chvíľach, keď sa ti nedarí. Keď ti niektoré veci nevídu, keď sa cítiš nešťastná, keď sa cítiš niedobre a prichádzaš za ním, pretože vieš, že u ňoho nájdeš podporu že u ňoho nájdeš práve to, že si ťa vypočuje, že ti dá práve tú silu, aby si riešila tie veci, ktoré sa v tvojom živote práve teraz vyskytli a ktoré spôsobujú, že sa práve teraz necítiš dostatočne dobre. Takže pokiaľ ty v tom svojom vzťahu necítiš to, že ten partner je ten prvý človek, ktorému sa zdôveruješ so všetkým, pretože si myslíš, že u ňoho nenájdeš to pochopenie tak treba uvažovať, že či je toto skutočne ten človek, do ktorého by si mala investovať tie svoje city a ten svoj čas. Ďalšia otázka, ktorú si treba položiť, je, ako často mávame konflikty a ako ich spolu riešime. Je úplne jasné, že v každom vzťahu sa vyskytnú situácie, keď nesúhlasíme, keď máme rôzne názory na tú istú vec, keď chceme priniesť úplne iné riešenie danej veci a práve preto medzi nami vzniká určitý konflikt, určitý nesúlad. A práve tu je veľmi dôležité, ako často tieto konflikty medzi vami vznikajú. Pretože ako náhle vznikajú tieto konflikty medzi vami veľmi často a vyústujú do vašich hádok, do drámy vo vašom vzťahu, tak tu si treba uvedomiť, že keď je to skutočne veľmi často, tak v takomto prípade to znamená, že nie ste kompatibilní, pretože podľa všetkého máte úplne iné predstavy o vašom živote, o vašom životnom štýle, o veciach, ktoré sú pre vás oboch dôležité. Druhá vec, na ktorú sa treba pri konflikte zamerať, je to, ako prebieha ten konflikt medzi nami. Ako sa snažíme riešiť ten nesúlad medzi nami, pretože tu sa môže stať, že buď sa snažíme riešiť ten daný problém a v tom prípade sa snažíme efektívne nájsť spôsob, aby sme boli obaja spokojní, aby sme našli nejaký kompromis, ktorý vyhovuje obidvom stranám. Ale môže sa stať aj to, že namiesto toho, aby sme hľadali kompromis, tak my si prestávame všímať ten daný problém a zrazu sa snažíme vyhrať nad našim partnerom. A čo sa vtedy stane, už nie sme tým pretože v tomto prípade už chceme ukázať, že ten druhý človek pravdu nemá, že ja mám pravdu. A čo najhoršie, začneme útočiť na určité slabé miesta toho partnera. Možno mu začneme pripomínať nejaké chyby, ktoré urobil v minulosti, alebo mu pripomíname nejaké situácie, na ktoré nie je hrdý a s ktorými sa nám zdôveril, len preto, aby sme ho zneistili, aby sme ho zahambili. A práve toto sú naše zbranie, ktorými útočíme na nášho partnera práve tu si treba uvedomiť, že partner, ktorý ťa miluje, sa nikdy nezníži k tomu, aby ťa zámerne zraňoval. Pretože ak ťa tvoj partner zámerne zraňoval, niečo v tom vzťahu a v tej láske, o ktorej ťa on presvieča, nie je v poriadku. Ďalšia otázka, ktorú si môžeš položiť, je dokážem podporovať môjho partnera vo chvíľach, keď ma najviac potrebuje. Toto je veľmi ťažká otázka, ja viem. A práve preto je potrebné si ju položiť, pretože vzťah je o záväzku voči tomu druhému človeku. To znamená, že ja sa viažem k tomuto človeku a chcem byť s ním, chcem ho podporovať. Chcem, mu ukázať, že mi na ňom záleží nielen v tých chvíľach, keď je to všetko fajn, keď sa spolu cítime krásne, keď sa smejeme a keď sa nám ten život a všetko okolo darí a všetko nám vychádza. Ale že ja som tu pre ňoho, aj keď sa veci nedaria. A dokonca aj vtedy, keď tie veci zostanú veľmi, veľmi ťažké. A ja by som tu dala takú hraničnú situáciu. Hraničná situácia je taká, keď do vášho vzťahu príde ťažká choroba. Príde možno auto nehoda, ťažký úraz. A zrazu zistí, že ten tvoj partner ťa veľmi potrebuje, pretože on už nie je schopný fungovať sám bez pomoci. Pretože tá jeho situácia zrazu sa úplne zmenila. A práve vtedy si treba použiť otázku, keby sa toto stalo. Dokážem byť v tom vzťahu ďalej s týmto človekom. Dokážem robiť pre neho príliš veľa vecí, bez toho, aby som čakala niečo, že dostanem naspäť. Piatá otázka, ktorú si môžeš položiť, je, dokážem akceptovať svojho partnera úplne bez toho, aby som mala potrebu ho meniť. Pretože často sa nám vo vzťahoch stáva aj to, že keď vstupujeme do vzťahov, na začiatku vidíme možno nejaké chyby alebo nejaké veci, ktoré sa nám na tom partnerovi nepáčia, ale napriek tomu si hovoríme, že ale veď mne to nevadí. Ale neskôr sa nám môže stať, že nám táto vec môže vadiť. A môže spôsobiť dokonca to, že sa ten vzťah rozpadne. Práve preto je potrebné si uvedomiť, že... Aké sú tie veci, ktoré nám na partnerovi prekážajú, ktoré veci sa nám na partnerovi nepáčia, ktoré môžu spôsobovať ten vážny problém. Práve preto je potrebné vychádzať z toho, ako poznám seba, čo je pre mňa dôležité, čo očakávam od partnera, od partnerstva a hlavne to, čo v žiadnom prípade netolerujem, pretože ak začnem zažmurovať oči nad tým, že sú tam veci, ktoré nechcem tolerovať, ale napriek tomu, aby som tohto človeka nestratila, tak ich tolerujem už na začiatku a myslím si, že veď toho partnera potom časom zmením, tak tu je veľký problém, ktorý prakticky už na začiatku vidíš, ale zatváraš pred ním oči. A práve preto je potrebné vždy vychádzať z toho, že toho človeka ktorého si vyberám, musím akceptovať presne takého, aký je, bez toho, aby som ho chcela meniť a aby som prakticky vstupovala do vzťahu s ním na základe nejakej mojej nádeje, že sa to raz podda a že ten partner si niečo uvedomí a že sa zmení. Pretože práve toto spôsobuje veľké problémy vo vzťahu neskôr. Veľmi dôležitou otázkou, na ktorú si treba odpovedať, je aj to, ako sa cítiš v tomto vzťahu, ako sa cítiš s týmto partnerom. Cítiš sa spokojná? Cítiš sa šťastná? Cítiš sa naplnená? Alebo sa cítiš nevypočutá? Cítiš sa, že sa partner nezaujíma o tvoje problémy? Cítiš sa nepochopená? Cítiš sa osamelá? Pretože toto všetko ti hovorí o tom, že aký tento vzťah je a že či ten partner a ty dokážete budovať taký vzťah, po akom túžite. Pretože Treba počúvať aj tú svoju intuíciu, treba počúvať tie svoje pocity, ktoré ti veľmi veľa hovoria o tom, aké to vo vzťahu je, pretože rozumom a logicky si chceme veľmi veľa vecí zdôvodňovať a presviečať sami seba, že to tak nie je, ale tie naše pocity nám hovoria, ako to naozaj je. Takže práve preto je veľmi dôležitým barometrom aj to, aké pocity ohľadom seba máš a aké pocity... Ohľadom seba vyvoláva v tebe tvoj partner, pretože to je veľmi dôležité. Ak ten partner v tebe vyvoláva pocit, že nie si dosť dobrá, že ty si vinná za všetky problémy vo vzťahu, že ty všetko kazíš, tak samozrejme toto je už taký varovný signál, že toto by sa vo vzťahu nemalo v žiadnom prípade diať, pokiaľ ti ide o to, aby si mala kvalitný, zdravý vzťah. Toto bolo 6 otázok, ktoré ti pomôžu analyzovať tú situáciu v tvojom vzťahu, ale tých otázok samozrejme môže byť oveľa viac a práve preto som ďalšie pripravila do ďalšieho videa, ktoré nájdeš v Akadémii vzťahov. Takže pokiaľ ešte nie si členkou a táto téma ťa zaujíma, tak ťa pozývam práve do Akadémie vzťahov. Link nájdeš tu, ale nájdeš ho aj pod týmto videom. Ďakujem ti pekne za pozretie tohto videa a teším sa už na ďalšie stretnutie na budúci týždeň.